Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Libor, já tě vítám v našem Mergado studiu a děkujem ti, že jsi si našel čas na nás. Děkujem pěkně za pozvání a jsem rád, že můžeme spravit společný rozhovor. Já tě na začátek poprosím, aby si se představil, z jaké agentury si k nám dnes přišel a co robíte vy a co je tvoje zameraní. Jasně, pocházím z agentury Invality, moje slovenská agentura, a dokonce názvem to, že regionálnou, keďže na Slovensku je fenomén agentur pôsobiť v Bratislave. Ako jedna z mála agentúr z tých väčších, ak to tak môžem povedať, pôsobíme vo Zvolene. Teda ten gro, výkonný tým je vo Zvolene. Samozrejme, že máme aj pobočku v Bratislave, keďže to zastúpenie našich klientov je do veľkej miery aj Bratislava. Takže ja konkrétne pôsobím v rámci našej agentúry v Bratislave, ale teda výkonný tým je vo Zvolene. Sme teda agentúra Invality a ak by som to mal tak pomenovať alebo názvať našu agentúru, tak delíme sa na také dve časti. Jedna línia je developerská, čiže programujeme webové stránky a akékoľvek, buď už aplikácie alebo nejaké procesné veci. A druhá časť agentúry, kde teda pôsobím ja, venujeme sa online marketingu. A naše zameranie je skôr na takých stredne väčších a väčších klientov. Máme samozrejme veľa e-shopov, ale nie e-shopov. Ale keďže sme debata Mergado, tak premostím to na nejaké referencie našich e-shopov. Z takých tých významnejších väčších určite stojí za zmienku slovenský, alebo teda Slovensko, Polsko, český e-shop Fido, a taktiež predeti.sk a kopu ďalších e-shopov, aj možno takých menších, menej známych, ale v rámci viacero segmentov pôsobíme. Konkrétne ja pôsobím na pozícii kampaňový stratég, čiže moje úlohou je poňať klienta tak komplexne a trošku mu otvoriť oči a ukázať, že väčšinou tí naši klienti majú klapky a tak im trošku otvoriť oči a ukázať, že ten online marketing má viacero sfér a zgrupiť to teda nejakej jednej spoločnej stratégie, aby ten projekt smeroval správne. A keď takto za vami ten klient príde a vraví, že majú klapky, tak čo je najväčší problém, čo oni si predstavujú, teda, že sa bude diať alebo... Väčšinou tie klapky spôsobujú to, že dlhé roky pôsobia v tom svojom segmente a nemajú ani tak možné skúsenosti v tom online marketingu tak komplexne, že častokrát majú zamienený jeden smer aj v online marketingu, či už je to PPC, SEO, ale tie postupy sú väčšinou rovnaké, čiže častokrát im otvárame oči možno v nových médiách, pozrieť sa na vec strategicky inak, plánovať všetko inak, čiže skôr také jednotlivé čiastkové procesy, ktoré sa tak nabalia do jedného veľkého, do jednej veľkej stratégie. Takže tak. A vy teda pracujete pre e-shopy. Na Slovensku určite najznamejší a najpoužívanejší vyhľadávač je Heureka. Ako to s Heurekou zamávalo alebo nezamávalo, keď nastúpil na trh Google nákupy? Ak to spustenie tých Google nákupov na Slovensku bol taký postupný, Google to oficiálne nepovedal, že spúšťa Google nákupy, čiže začali v takými vzorkami percent spúšťať nákupy. Jednak začali aj kategórie, ale aj na konkrétnych užívateľov, čiže tento ochromenie alebo nejaký dopad na Heureku to zatiaľ nemá, keďže tie nákupy ani dnes nie sú na 100% ešte spustené, ale podľa slov Google by to do konca tohto roka alebo začiatkom prvého kvartálu 2020 by už malo byť na 100% spustené. Čiže zatiaľ tam nevidíme nejaký dopad na tú Heureku. Tam možno poviem, že tie nákupy nie sú až tak priamo konkurenciou tej Heureky, keďže dominantná služba Heureky porovnávať ceny produktov. A či tam má dominanciu možno ten konkurenčný produkt. Tie Google nákupy sú skôr také multi, by som to tak povedal, že aj produkt, ktorý nie je konkurenčne e-shopovo zdatný, tak na tie vyhľadacie dopyty si tam človek nájde ten produkt, ktorý potrebuje. Čiže zatiaľ to nejaký boj nevidíme, ale ako môžeme vidieť napríklad z Čiech, kde teda nákupy sú mnoho dlhšie, tak tam už ten podiel je možno trošku cítiť, kde tie nákupy si ľudia jednak žili sa s tými nákupmi a začali ich viacej používať. Keďže vlastne spravujete klientom správu aj v iných štátoch, ako ste vnímali ten príchod toho Google nákupu na Slovensko? Bolo to pre vás veľká oslava, že super ďalší kanál, alebo... Dlhé roky sme na to čakali
A veľmi sme sa potešili, keď teda sme sa dozvedeli, že budú Google nákupy na Slovensku. Ono sa to už tak šuškalo v nejakých kuloároch, že Google to možno spustí, nespustí, ale sme teda veľmi radi, že prišli nákupy a hneď od začiatku sme všetky naše e-shopy postupne začali zapájať do merchantov a vytvárať im feedy a v podstate pracovať od začiatku na optimalizácii kampaní. Ako vnímate Google nákupy, teda ako ten zdroj pre e-shopy? V čom je to dôležité tam podľa teba byť? A tak ako som hovoril, že veľký rozdiel oproti tej Heureke, keďže Heureka dnes patrí k jednej z najkonvertujúcejších zdrojov, Google nákupy to zatiaľ nie sú. Vidíme to aj zo štatistík našich klientov, ale tú dominanciu tých nákupov vidím v tom, že priamo ten produkt sa už zobrazí ľuďom vo vyhľadávaní. Čiže to vyhľadávanie, keď je samo o sebe iba textové, tak ten produkt s výraznejším obrázkom to môže dozamávať s vyhľadávaním. Čiže v tom vidíme tú silu, že človek v podstate dostáva priamo produkty na nejakú tú viditeľnosť tej stránky. Na čo si treba dať pozor, alebo ako upraviť ten feed pre Google nákupy? Určite odporúčam používať nástroj Mergado, za ktorý my sme veľmi vďační. Je veľa vecí, na ktoré shopy nemyslia, respektíve bez Mergada je to dosť ťažké spravovať. Prvá z takých vážnych vecí, ktoré veľa shopov nevyužíva, sú Google Product Category, čiže nezaraďujú produkty do kategórií a strácajú tak podiel vyhľadávaní. A z ďalších takých chýb, ktoré e-shopy používajú, tak nedostatočne pracujú s elementom názov produktu a popis produktu. A veľa e-shopov to nepokladá za dôležité, ale opäť tak ako Google Product Category, tak ten Google na základe týchto dát dokáže lepšie zobrazovať produkt a priradiť mu viacej tých vyhľadávacích dopytov. No a na toto je skvelé Mergado, za čo sme veľmi vďační, lebo tá práca s tými feedmi je niekoľkonásobne pohodlnejšia ako možno v nejakom admine stránky, prípadne, a to sa nemusíme baviť o tom, že ak to má byť zásahmi programátorov, kde tie hodinové sadzby sú jednak vyššie a nejaká tá rýchlosť zapracovania zmien je programátorom častokrát pomalá. Z takej zvedavosti, keď teda pracujete s tým klientom a na začiatku mu nastavujete tú stratégiu, tak vy vlastne mu aj hovoríte, že bude používať to Mergado, alebo to, s akými nástrojmi pracujete, je jemu napríklad jedno? Väčšinou klienti neriešia tie nástroje. Tá znalosť tých nástrojov je možno nejaká iba základná, ale častokrát prezentujeme v úvode pre asi každý e-shop, že jednoducho bez Mergada sa nezaobídeme. A akože rieši tam nejakú náhradu a šetriť v podstate na tom nástroje je častokrát zblbosť, keďže tí programátori si už len za vytvorenie feedu berú o mnoho viacej peňazí. Takže áno, to Mergado je väčšinou prezentované hneď na začiatku pre našich klientov. Alebo v prípade, ak narazíme na problém, kedy to Mergado nám prinesie vyriešenie toho problému. Ale v prípade Google nákupov začíname hneď od začiatku s Mergado. Aký je rozdiel medzi Google nákupmi na Slovensku a napríklad v Česku alebo v iných krajinách, kde ho používate? Z funkčného hľadiska je to v podstate to isté, čiže produkty sa zobrazujú vo vyhľadávaní, avšak čo je veľký rozdiel, je prístup k cieľovej skupine. Čiže dôkladne si zmapovať danú krajinu a snažiť sa pochopiť nákupné správanie užívateľov. Ono sa to možno zdá, že Slovensko a Česko sú viac menej rovnaké krajiny, ale vidíme to na správe našich e-shopov, keď máme medzinárodné e-shopy, alebo teda e-shopy, ktoré pôsobia v viacerých krajinách, že už aj Slovensko a Česko sú diametrálne odlišné cieľové skupiny. Čiže určite prvá vec je dobre si zmapovať to nákupné správanie a zmapovať si daný segment v danej krajine. Čiže môže byť rozdiel, že Slovensko nie je až tak konkurenčná tá oblasť, ktorá ešte pôsobí, ale v tých Čechách to môže byť naopak. Čiže určite jednak zmapovať si cieľovú skupinu a zmapovať si danú krajinu, ako sa ľudia správajú, aký je nejaký aktuálny stav na trhu. Koľko taká analýza trvá, kým ju urobíte? Tá analýza je to veľmi, povedal by som tak, že ad hoc. Záleží od rozsahu produktov, záleží možno od rozsahu produktových kategórií, ale vie to byť do pár hodín. Čiže tým, že je to možno taká symbióza, čiže aj klient má nejaké informácie o danej krajine, z toho možno biznisového pohľadu, či už to rôzne administratívne veci, alebo častokrát možno aj nejaké
ešte nie že právno účtovné, ale také tie finančné veci, my skôr dávame našim klientom oči v tom online marketingu. Mm-hmm. Čiže jednak zhodnotíme situáciu na Heureke, možno iné cenové porovnávače v Česku, a ukážeme priemerné mesačné vyhľadávania na Google, čiže my tak kvázi otvoríme a začneme nejako pripravovať tú stratégiu online marketingu. Mm. Odporúčate na Slovensku nejaké iné vyhľadávače okrem Heureky a Google nákupov, treba špecializované alebo? Z cenových porovnávačov je na Slovensku Heureka má dominanciu. V roku 2018 bol 8. najnavštevovanejší portál, čiže tam sa asi bavíme o druhej väčšine podielu trhu. Ale na Slovensku má skvelý priestor produktové vyhľadávače, či už je to Glami, Favi, Biano, prípadne možno ešte Shopify, čiže Fashion Sféra a Nábytky. Určite odporúčam tieto portály si naštudovať a začať na nich inzerovať. Ale okrem akože Heureka viac menej konkurenciu na Slovensku spoločne s nákupmi nejako nevidím v ničom priestor. Keď sa vrátim ešte k tým Google nákupom, tak si povedal, že vlastne sa postupne spúšťali tie kategórie. Videli ste tam nejaký kľúč v tom, že ktoré boli prvé a prečo? Väčšinou to vychádza z tej popularity na trhu. V čom sme videli prvé tie kategórie, tak samozrejme biela a čierna technika, či elektronika, telefóny. A postupne sa to akože pridávalo, tým, že máme aj detský sortiment, tak ten prichádzal až v nejakej tej druhej vlne. Ono, kategórie sa tiež tak postupne zapínali a hlavne to Google testoval. Čiže snažil sa zistiť možno nejakú spätnú reakciu ľudí na jednotlivé kategórie, nepúšťal to na každé vyhľadávanie, čiže bolo to také postupné, ale to znamená, že postupne sme videli ten náraz počte kliknutí. Čo sme však zaznamenali, tak ľudí zaujímali tie nákupy, ale z pohľadu nejakých návratností veľmi návratné kampane nákupov neboli. Častokrát sme sa stretávali od klientov, ktorí sa možno aj vyznajú do tých štatistík, že veď vypníme tie nákupy, nemáme tam dobré štatistiky, ale vždy sme ich tak ubezpečovali, že je to začiatok, je to vec, ktorá bude veľmi efektívna. A ono sa to aj tak stalo, že mesiac čo mesiac tá návratnosť sa zvyšuje a nejaký ten podiel nákladu na obrate sa zlepšuje v tomto prípade. Takže tak. Ešte som zabudol pri tých veciach, ako som hovoril, že na čo veľa e-shopov nemyslí, tak to boli skôr také tie feedové odporúčania, ale veľakrát vidíme zlú prácu aj s kampaňami, čiže s prácou kampaní v Google Ads, kde napríklad veľa e-shopov nastavuje všetky produkty do jednej reklamnej skupiny a nepracuje možno s nejakou stratégiou tých produktov. Na čom my aj dosť často pracujeme, že snažíme sa s klientom si sadnúť a zistiť ich produktové portfólio, čiže rozčleniť si možno nejaké produkty na veľmi dobré návratné, možno nejaké rizikové, nejaký šedý stred to nazvem. A v tom zase super vec v Mergade, že pracujeme s custom labelami, cez ktoré dokážeme si potom filtrovať produkty v kampaniach a pracovať s nimi hlavne, čiže tú sústredenosť budžetu orientujeme podľa výkonu tých našich produktov. Teraz je, keď odbočím od tých Google nákupov a všeobecne od vyhľadávačov, alebo vlastne z časti vlastne pri nich ostanem, pretože je vianočná sezóna. To je moja obľúbená otázka, pretože každá agentúra má nejakú tú svoju stratégiu, ako sa k tomu stavia, kedy začína treba rozpracovať na vianočnej sezóne, a čo ma bude zaujímať, je aj to, že ako vnímate nejakú povianočnú sezónu. Tak ako pracujete vlastne s celým týmto obdobím? Ono je to najkľúčovejšie obdobie väčšiny e-shopov. Hovorím väčšiny, pretože dokonca, to som bol akože za mojej zatiaľ éry PPCčka taký prekvapený, že nie každý segment e-shopov má taký ten obrovský nárast v tých Vianociach. Ale áno, akože ten proces prípravy začína niekedy v septembri. S niektorými klientmi už dokonca o mnoho skôr si pripravujeme podklady. Je to asi od toho, ako veľmi je pružný ten klient, keďže čím je klient väčší, tak vieme, že tá dynamickosť nejakých zapracovaní vecí je trošku zložitejšia, čiže pristupujeme tak ad hoc podľa klienta, ale väčšinou ten september je čas, kedy si všetko pripravujeme. Ale áno, to vianočné obdobie ja rozdelím na tri časti. Black Friday, ktorý na Slovensku zažíva rok čo rok väčšiu a väčšiu popularitu, samozrejme Vianoce a povianočný výpredaj.
A je skvelé vidieť a pozerali sme si priemerné mesačné vyhľadávania a pravidelne si to sledujeme, tak ten povianočný výpredaj zaznamenáva veľký dopyt u ľudí. To znamená, že tou dopytovosťou sa môžeme rovnať dokonca tým Vianociam. Mm-hmm. Dokonca v minulých rokov ten povianočný výpredaj v dopytovosti ľudí prekročil aj Black Friday. Uvidíme, ako to bude tento rok. Ale naopak veľa klientov tie povianočné výpredaje až tak nerieši. Jednak chce mať po celom tom roku aj po tom hektickom období novembra, decembra, chce mať pokoj. Čiže stretávame sa s tým, že veľa klientov tie povianočné výpredaje neriešia, ale snažíme sa rok čo rok ich do toho viacej dokopávať a prispôsobovať. Mm-hmm. Samozrejme, veľa klientov nemá až taký priestor pracovať s tými zľavami, keďže ten človek na ten nový rok čaká výraznejšie možno cenové rozdiely tých produktov. Čiže tu už sa stretávame možno s takým trendom na Slovensku, že tie e-shopy chcú čoraz menej využívať tie skokové zľavy a snažia sa skôr lavírovať v nejakých tých priemernejších cenách produktov. Na to naviažem vlastne na ten Black Friday, ktorý vždy reklamuje obrovské zľavy a ja som sa stretla hodne s tým, že užívateľia na to nie všetci reagujú veľmi pozitívne. My sme napríklad písali o Black Friday článok, myslím, minulý rok, ktorý bol ako typ, že to bude informácie. A ľudia nám na to písali, že oni sa do toho vôbec nezapájajú, že to nemajú radi, že si myslia, že je to klamlivá reklama. Tak ako to vnímate vy, alebo ako vlastne pracovať s tým? Stretávame sa na trhu samozrejme možno aj konkurentov, že sú to také naoko zľavy, ale áno, akože v štatistikách nejakých návratností alebo teda nejakých výkopov, tých výnosov, čiže či ľudia nakupujú alebo nenakupujú, tak ten koniec novembra je ten výskok. Čiže ten Black Friday, aj keď to ľudia hejtujú, keď to tak môžeme povedať, alebo berú to za zlé, ale tá kúpi schopnosť sa v tom čase objaví a nakupuje sa. Je to čoraz viac, rok čo rok, teda je tam ten signál, že náraz nákupov na Vianoce začína jednak v pomere počasie a obdobie, ale tá druhá polovica októbra je začína byť ten náraz. A v tom je super, že vlastne ten Black Friday veľa ľudí možno využije na tie nákupy pre vianočné darčeky. Ale z tej popularity je Black Friday nepopulárny, keďže zahltí ten mediálny priestor a celkovo nejaký reklamný priestor zahltí. A hlavne to, že všetci komunikujú jednu a tú istú vec. Ale zase na druhej strane vidíme to, že sú ľudia pripravení v tomto čase nakupovať. Čiže koniec koncov ten Black Friday má význam. Takže Black Friday vlastne má neveľkú popularitu, ale všetci vtedy nakupujú. A čo vaše e-shopy, keď chcú sa same zapojiť do toho, alebo vy ich k tomu motivujete? Častokrát ich doteraz sme ich takže motivovali a akože máme pár klientov, ktorí majú stanovené rok dopredu oblasti, kedy budú mať tie zľavy, čiže jednak sú naučení z toho správania a nejako to prispôsobujú, ale veľa ešte potom proakčne pristupujeme ku klientovi, že jednak v úvode možno v tom plánovaní nejakých kvartálov vopred, že čo nás čaká, tak navrhneme akože Black Friday veľkú vec. Samozrejme, že podľa oblasti, čiže jednak pomer, či klient má priestor lavírovať s tou cenou do nejakých nižších rovín, čiže ako pracuje s tou cenovou stratégiou a zase ako je konkurenčný a či je dopytovo vyhľadávaný Black Friday v tých jednotlivých kategóriách. Ale áno, snažíme sa to akože zakomponovať do tých plánov jednotlivých kvartálov. Vianočná sezóna sa určite je známa aj tým, že všetci sa snažia nakupovať predčasne práve kvôli tomu, že potom tie e-shopy nestíhajú. Heureka vlastne po minulé roky používala garanciu dodania do Vianoc, tento rok od toho ustúpila. Vy nejak vaše e-shopy upozorňujete na to, aby boli pripravení na nával objednávok, alebo už treba z minulých rokov vedia, ako s tým pracovať? Tie e-shopy sú naučené, kedy a ako sú tie vlnové skoky. Čiže my ich nemusíme upozorňovať na to, že to proste príde, lebo vedia, že to príde. Skôr, čo sa snažíme robiť takú osvetu a hlavne aj u mojich klientov e-shopových je, že reálne zhodnotiť si pred Vianocami a čím skôr dať vedieť ľuďom, dokedy si budú môcť nakúpiť. Keďže z minulých rokov a robili sme si u nejakých klientov analýzy, že ak sa snažili predať do posledného dňa tých Vianoc, ale nestihli doručiť,
tak to, čo prišlo potom, bolo niekoľkonásobne horšie ako to, že niekomu niečo predali. Mm-hmm. Podľa mňa neexistuje horšia vec ako človek, ktorý si objedná vianočný darček cez e-shop a nepríde mu do tých Vianoc, mm-hmm. ale pri tomto obchod možno, že nie priamo slovne garantoval, ale neinformoval toho človeka, že to nedostane do tých Vianoc. Čiže ja osobne odporúčam už začiatkom alebo koncom novembra, niekedy po Black Friday, dať informáciu na web, aby mali ľudia istotu, že OK, ak je človek rozhodnutý nákupiť na tomto e-shope, ale stále váha, možno nejaký plát, hoci čo do toho môže vojsť, ale aby človek vedel, že dobre, ja do 14. si musím objednať a mi to v pohode došlo. Vidíme, že jednoducho strašne veľa ľudí na Slovensku nakupuje čo najbližšie k tomu termínu. K tomu napríklad sa symbolizuje to, že ak spúšťame akcie, tak väčšinou tie posledné dni, prvý a posledný deň je najsilnejší. Čiže ako náhle my pustíme informáciu, že je posledný deň, kedy môžu nakúpiť, takisto to je s tými Vianocami. Čiže do poslednej chvíle to tí ľudia naťahujú. Čiže skôr sa snažíme tých klientov nabádať k tomu, aby pravdivo informovali, že dokedy môžu ten produkt objednať, aby im stihol prísť na Vianoce. No a jedna stránka vec je to, čo môže ovplyvniť vlastne e-shop, ale ak má nejakých dopravcov, ktorých ponúka, tak dá sa tam zaručiť, že ten dopravca to zvládne, alebo teda ak to nezvládne, už je to na strane toho dopravcu a e-shop kvázi dáva od toho ruky preč. Ovplyvniť sa to nedá. Dokonca aj minulý rok boli veľké problémy, že proste rok čo rok narasta ten počet ľudí, ktorí nakupujú produkty cez online, ale tak drasticky nenarastajú tie kuriérske spoločnosti a proste tie problémy tam prídu. Akože môže kuriérska spoločnosť povedať, že dobre, objednávajte do 14. Ale čo je na to najhoršie, že tú vlnu kritiky si nezniesie dopravca, ale zniesie si e-shop. Pretože ľudia nakupujú od e-shopu produkt a človeku je v podstate jedno, že tá kuriérska spoločnosť to doručí. Čiže vidíme na Slovensku to, že ak sa stal ten problém, že už nestihali darčeky do Vianoc a proste ľudia mali nakúpené veci, tak tá vlna tej kritiky prišla na e-shop. V čom sme to videli, bolo napríklad overené zákazníkmi na Heureke, kde v tých dotazníkoch sa ľudia bohužiaľ až vyžívali v tom, ako to dajú pocítiť tomu e-shopu. Čiže to je na tom najhoršie, že tú vlnu kritiky aj napríklad môže sa stať, že obchod za to nemôže. Kuriérska spoločnosť môže pokojne krachnúť, hoci čo sa v tom období môže stať. Proste vypadne im pár kuriérov, naštú sa, dajú výpovede a ten e-shop si zniesie tú zlú vlnu toho nedoručenia. Čiže určite odporúčam radšej, ak vám kurierská spoločnosť povie do 15. radšej tam dať o jeden deň menej. Mm-hmm. Predsa len, ak myslíme, že budujeme značku nejak dlhodobo, tak to, že prídem o nejaký jeden deň objednávok, my z tých 5 rokov, že ak človek bude naštvatý a už len proste just neobjedná na tom obchode, tak radšej ten deň dám mínus a mám pohodu, že dlhodobo budú klesať hejteri na môj e-shop. Super, ja asi mám poslednú otázku. Ak ti napadá nejaké doplnenie, ktoré buď ku Google nákupom alebo teda tomu vianočnému, povianočnému obdobiu, ak by si chcel doplniť? A moja prvá taká vec je určite plánovať Vianoce skôr, či už v tom septembri mať jasno čo ako. A určite využívať povianočný vypredaj, dať si tú námahu a možno ešte v priebehu decembra pripraviť nejakú flexibilne tú akciu. Keďže máme dobu automatizovanú, tak veľa vecí sa dá zautomatizovať, či už sú to reklamné kampane, ale aj ten web sa dá zautomatizovať, čiže nikto po tých Vianociach hneď prvého, druhého nemusí riešiť nejaké kampane a nejaký web, čiže určite ten povianočný vypredaj riešiť. A čo sa týka takého PPC-čkárskeho hľadiska, tak určite pracovať s feedom. Určite odporúčam Ergado, kde tá práca s tým feedom je skvelá. Využívať všetky možnosti, ktoré sa dajú, čiže optimalizovať tie produkty, snažiť sa zdokonaliť ten produkt, posielať čo najlepšie obrázky, aj tie popisy, názvy produktov. A druhú časť, čiže efektívne správovať tie kampane, snažiť sa čo najviac tú návratnosť riešiť tých kampaní, čiže fakt, ako som hovoril, prerozdeliť si tie produkty do viacerých kategórií podľa maržovosti alebo nejakého proste pohľadu na vec a snažiť sa čo najviac optimalizovať tie kampane.
Tak ja ti ďakujem ešte raz, že si si dnes našiel čas a zase niekedy na budúce. Tiež budem sa tešiť aj ja. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like. Ak vás niečo zaujíma, napíšte nám komentár dole pod video. Ak nechcete prísť o naše videá, stačí dať odber na tento kanál. A ak by ste chceli nájsť videá ešte niekde inde, stačí sa pozrieť na našu stránku www.mergado.sk alebo cz/tv.